Ahoj, vítajte na kanáli Long Ranger Fox. V dnešnom novom videu sa poďme pozrieť na Olight PL Mini 2 Valkyrie vo farbe Desert Tan. 600 lumenov s dosvitom 100 metrov. Samotné svietidlo prichádza v tomto balení. Poďme sa pozrieť, čo je obsahom. Samotné svietidlo už mám síce predmontované na svojom haka, takže je tu obsah balenia. Je tu USB kábel s magnetickým nabíjaním. Je tu nejaký Torx kvalitný. Je tu popisová kartička s kompatibilitou, na ktoré zbrane ten Olight 100% sadne. Čiže Kel-Tec, FN, Taurus, Ruger, Sig Sauer, Steyr, CZ, Walther, Springfield Armory, Heckler & Koch, Beretta, Glock, Smith & Wesson. Je tu toho dosť. PL Mini Valkyrie 2, popisový základný manuál s obsluhou, ako to funguje. Ďalej v balení nájdeme celkom kvalitné dva šroubiky na uchytenie ďalšieho railu. Ten základný 1913, alebo možno je to opačne, sa nachádza už vo svietidle. Takže toto je obsah balenia. Poďme sa pozrieť na samotné svietidlo. PL Mini 2 Valkyrie vo farebnom prevedení Desert. Svietidlo už s porovnaním oproti Klarusu má o niečo väčšiu parabolu. A týmto pádom predpokladám, že tu aj ten presvit toho svetla v kandeloch bude trošku väčší. Možno viditeľne trochu väčší. Takto. Valkyrie takisto svojimi rozmermi patrí do kategórie mini svietidel. Čiže aj pre zbrane subkompakt je ideálne, čo sa týka použitia na tieto zbrane, keďže teoreticky, teda technicky neprečnievajú z tej zbrane ani dĺžkou, ani šírkou. Takže perfektne pasujú. Samotné svietidlo ideál samozrejme využite na taktiku pri strelbe za zhoršených svetelných podmienok a na nejaké nočné streľby. Jeho špecifický základný výkon je 600 lumenov, má leštenú parabolu, samotná dioda LED Cree XPL HD. Svietidlo má vlastnú technickú montáž, čiže rýchlo upínaním, kedy fakt sa to dá relatívne veľmi jednoducho, takisto jednou rukou na zbraň nahodiť veľmi rýchlo. Ďalej je tu duálny vypínač v oboj strany. Je tu ďalej dobre celkom poriešené, veľmi perfektné magnetické nabíjanie. Úplne jednoducho, tlak USB port asi 2.0 alebo 3.0. Jednoducho, kedykoľvek sa to dá nabiť. Povrchová oprava, ten Desert Tan, ktorá aj po niekoľkých stovkách tasení nevykazuje nejaké známky opotrebenia, čiže tá povrchovka samotného svietidla a z tej anodizácie je veľmi kvalitná, aj tá farba sedí primárne týmto zbraniam, ako napríklad HK SF59 v tej HRAL 8000 alebo ten Glock X alebo 10.
čiže tá kombinácia farbného prevedenia je taká celkom zaujímavá. Ten Clarus je v čiernom, ale to si vyberie každý podľa svojich preferencií. Takže 600 lumenovka. Samotný ten runtime svietidla o výkone 600 lumenov je 1 hodina. 1 hodina svietenia, samozrejme podľa samotnej teploty okolia. Je tu tiež indikátor stavu nabitia a vybitia samotného svietidla. Je tu integrovaná, zabudovaná litiová batéria. Samozrejme odolnosť voči pádu svietidla je z výšky 1 metra. Odolnosť voči vode je tu kategória IPX6, čiže svietidlo je odolné proti prostrekujúcej vode, no nie som si istý, či tak ako Clarus proti totálnemu utopeniu na nejakú dlhšiu dobu, ale technicky kto by to topil a kto by to skúšal. Samotná intenzita lúča podľa výrobcu, keďže tá parabola je o niečo väčšia, tu je to nejakých 13 niečo milimetra cez 14 mm. Výrobca udáva, že tu bude 2500 kandelov presvietenia toho priestoru, tej intenzity. Výrobca udáva 100 metrov, čo si myslím, že ten údaj technicky je tiež trošku nadsadený. V podstate. No ten dosah svetla je tam v tomto prostredí proste možný. Je to perfektné malé taktické svietidelko, takže aj samotný výrobca ho má dlhodobo už v ponuke, je testované v rôznych videách a testoch. Jeho funkčnosť je technicky zabezpečená, takisto veľmi kvalitné telo 106 hliníka, odolná elektronika vystavená niekoľkým desiatkam tisícom rázov, čo sa týka odolnosti mechaniky. Jediná taká absencia, za mňa mínus tohto svietidla je, že nemá systém stroboskop. Svojimi rozmermi technicky je veľkosť neporovnateľná s Clarusom GL Mini. Samotné jeho rozmery: dĺžka 52,5, šírka 32, výška 32,5. Hmotnosť samotného svietidla 73 gramov je úplne v tejto kategórii normálna. Čo viac k tomu dodať? Ešte by som pripomenul možno tú montáž, ktorú Clarus GL Mini úplne absentuje rôznymi vonkajšími nejakými prvkami. Čo sa týka tej montáže, je úplne v rámci tej maličkého šroubika lepšie urobená, keďže táto montáž je tiež veľmi rýchla, no trošku zavadzia. Keďže to budete mať aj tak dlhodobé v nejakom púzdre alebo v kidexovom púzdre, tak nie, ale čo sa týka zasunutia zbrane len tak za opások na telo, trošku vadí táto montáž, táto rýchla upínacia páka, ale to je každého osobná preferencia. Za mňa áno, perfektné svietidlo. Janko, vlastník tohto svietidla, má z neho buchnuté niekoľko tisíc rán, funkčnosť 100%, takže nie je o čom. PL Mini Valkyrie 2 v prevedení Desertan, perfektné technické taktické svietidlo. V ďalšom videu si predstavíme následne doplnkové svietidlo pre EDC OLED Warrior X Superior Tactical Tower 500 metrov s dosvitom 500 metrov 2100 lumenov.